podcast Drive Tesla Live. Príbehy zo života, lifestyle, zaujímavé inšpirácie a reálne skúsenosti našich hostí. Dnešným hosťom alebo hostkou v našom podcaste je Nina Čonková, slovenská kajakárka, ktorá patrí medzi špičku vo freestyle na divokej vode a ktorá aj so svojím manželom Peťom Čonkom tvoria veľmi inšpiratívny pár, ktorý žije vodou nielen na vode a súťažiach, ale aj v každodennom živote. Nina, vítaj v našom podcaste. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Inuž, my sa poznáme už pár rokov, nie veľmi intenzívne, ale stretli sme sa párkrát na vode, či už s Peťom alebo s tebou. Tak povedz nám niečo o tvojej ceste k tej vode. Viem, že si študovala fotovešku, viem, že si začala aj s kajakom na fotoveške, ale potom sa udialo pár zaujímavých vecí, ktoré vyústili v to, že ste spolu s Peťom úspešný športový pár, máte krásneho syna a máte samozrejme Teslu. Áno, ďakujem za milé privítanie. Ako si spomínal, teda som kajakárka, alebo bývalá profesionálna kajakárka, robila som freestyle na divokej vode. A začalo to tak veľmi netradične, trošku možno aj neskôr, ako by sa predpokladalo na profesionálneho športovca. Ja som sa k vode dostala najprv cez rafting, ktorý som robila len tak skôr rekreačne. Bolo to na strednej škole, keď som sa prisťahovala z Martina do Bratislavy. Pretože v Bratislave neboli hory, tak som musela nájsť nejakú inú alternatívu. A vlastne na tomto raftingu som stretla už môjho terajšieho manžela, ktorý ma vlastne priviedol ku kajakovaniu. A vlastne ako sme sa stretli, tak to bola láska na prvý pohľad nielen teda s ním, ale aj s tým kajakovaním. A všetko som potom prispôsobila tomu vlastne kajakovaniu a životu vlastne na vode. Vy ste sa zoznámili s Peťom, samozrejme láska, všetko to je jasné. Často to býva, takže tá žena začne robiť vlastne podobné veci ako chlap, hej, ale kde nastalo to, že vlastne si sa dostala do toho tak hlboko, že si sa dostala až na špičku? Tak mňa vždycky lákali také nezvyčajné športy, adrenalinové športy a predtým sa mi strašne páčil snowboarding, ale na to som nemala podmienky. Takže keď prišiel Peťo a vlastne ukázal mi to kajakovanie, on už vtedy bol veľmi dobrý športovec, už vtedy mal úspechy a vlastne v tej dobe, keď som ho stretla, tak bol štvrtý z majstrovstiev sveta v junioroch, takže mne to veľmi imponovalo, že aký úspešný športovec. A on bol do toho úplne zblázený, do toho kajakovania. On naozaj všetko, čo robil, bolo len kajakovanie. Každú minútu proste, na čo myslel, bolo len kajakovanie a potom stretol mňa. A ja som sa na to tiež namotala. Proste my sme mali spolu vždycky rande na vode, učil ma kajakovať, začala som s ním chodiť na všelijaké preteky, výlety kajakovacie. Takže mne ukázal takú novú stránku športového života, ktorý sa mi naozaj strašne páčil. Ale nešla som do toho s tým, že ja budem raz tiež profesionálna kajakárka a že budem pretekať na nejakej svetovej úrovni. Ale proste to už išlo ruka v ruke, pretože ja som síce bola ešte na strednej škole, čiže som tak akože trénovala som občas, ale prišlo mi to, že to je málo a chcela som stále viac, chcela som chodiť na viac pretekov a naozaj som Peťa všade nasledovala, všade sme chodili spolu a proste tá motivácia bola stále väčšia a väčšia a taká túžba niečo dokázať a proste získať aj tie medaile. Takže my sme nakoniec spolu cestovali, spolu trénovali a nejak som to dotiahla, že ja som vlastne začala pretekať na vrcholovej úrovni a držalo nás to niekoľko dlhých rokov. Boli sme asi 13 rokov naozaj, že profesionálni športovci, platení, žili sme z toho. Medzi tým sa nám aj narodilo dieťa, takže by som to nazvala taká rozprávka. No znie to ako nádherná rozprávka a aj to tak vyzerá. Keď vás človek vidí, človek napíše jednému z vás a okamžite sa ozve zase druhý, že ste ako jeden organizmus z môjho uhla pohľadu. Ako malý Peťko, ako sa mu darí?
Lebo dvaja kajakári majú syna, to... No, ono je to taký akože paradox, ja to s tým sa stretávam aj u ostatných športovcov, kajakárov, že tiež majú túžbu, aby to ich dieťa pretekalo, aby bolo šikovné, aby proste išlo na tú vodu. A vlastne náš syn, keď sa narodil, tak nám to bolo jasné, že proste bude z neho kajakár. Nie ani, že by sme ho chceli do toho tlačiť, ale proste keď to dieťa už vyrastá pri tej vode a má tých rodičov ako vzor, tak je veľmi nepravdepodobné, že by si vybralo iný šport, hej, keď proste už od malička je na tej vode, je na tom kajaku, ešte ako v bruchu proste cestoval so mnou, hej, lebo ja som bola ešte tehotná kajakovať na Kostarike, takže naozaj on proste od malička bol pri vode a naozaj to tak aj vyplynulo, že teda teraz kajakuje, robí vodný slalom. Ten sme mu vybrali preto, lebo je to vlastne taký základ toho kajakovania, tak aby proste vedel, ako pádlovať. Je tam veľmi dobrá komunita detí a je to olympijský šport, čiže tento šport je viacej podporovaný ako freestyle, ale nechali sme mu dvere otvorené, môže sa venovať ktorejkoľvek disciplíne na vode, ktorú bude chcieť. A momentálne sa mu aj páčia vlastne všetky disciplíny, takže venuje sa vodnému slalomu, a má už aj svoju freestylovú loďku, jazdí kajakross, takže a veľmi ho to baví. A ešte by som teda podotkla, že vlastne ja s manželom trénujeme vodný slalom, trénujeme deti, takže máme v našej skupine aj nášho syna. Takže vlastne, keď trénujete a idete na preteky s deckami, tak decka, je to jasné, malý Peťko, nejaká medaila, vy ostatní ďalšie medaile, nejak si to rozdielte. Nie je to tak vôbec, pretože on je najmladší v skupine a je tam rozdiel medzi deťmi, vlastne medzi našim synom a ostatnými deťmi 3 roky. Náš syn má 11 rokov a decka majú 14, čiže to je veľký rozdiel, takže on je vlastne vždy ten najhorší z tej skupiny, pretože je najmenší. Takže on, chudák, je vlastne v takom závese, ale tým pádom je motivovaný sa na nich doťahovať, tak myslím si, že mu to pomáha. Aj keď musí sa vysporiadať s tým, že vlastne on je ten najslabší článok toho. Ale tak nám to prišlo, takú skupinu, vlastne vtedy bola taká príležitosť mať takéto decka a aj keď on je najmladší, tak tam má veľmi dobrých kamarátov, veľmi dobrú partiu, takže my sme za to veľmi vďační. Tak ja verím, že to dotiahne ďaleko, lebo Slovensko má celkom slušnú históriu, čo sa týka vodáckých olympionikov a športovcov. Uvidíme, nie je to tak, že by sme chceli, že teraz musí byť profesionálny športovec. Nás to strašne baví, že my keď ideme kajakovať, tak on môže ísť už s nami. Že máme proste toho parťáka. Ja aj keď nejdem na vodu a ide manžel, tak proste už môže ísť so synom. A je to super, hej, že proste nejde sám a nenechá doma manželku s dieťaťom, ale proste ideme ako celá rodina. A to nás naozaj spája a drží spolu. Takže my, kde cestujeme, my chodíme stále spolu, neexistuje, že by niekto išiel na nejakú akciu sám, lebo proste išiel by sám a nám by bolo smutno, že aj my tam môžeme ísť a nejdeme, hej, takže automaticky ideme spolu. Takže toto je také naše recept na rodinné šťastie. Možno časom pribude nejaká kategória, že rodiny, kajakross alebo niečo. Alebo sa dáte na rafting všetci v jednom rafte a povyhrávať. To nie, to už nie, lebo raft je pre nás iná disciplína, nudnejšia disciplína, pretože naozaj ten kajak, ten sa dá robiť na riekach, na krásnych riekach, kde sa ani s raftom už človek nedostane a rôznej obťažnosti od tej ľahšej aj po naozaj ťažkú. A my sme tento rok sme absolvovali vlastne s Peťom výlet do Grand Canyonu. Takže my sme boli splavovať mesiac Grand Canyon. Tam sme nášho syna nezobrali, ale bolo nám to veľmi ľúto, ale bol ešte dosť malý na to, aby to zvládol. Takže máme ďalší plán v hlave, že za také 4-5 rokov možno, že keď sa nám podarí znova tam dostať, zoberieme už aj jeho. Ako tento rok bol Grand Canyon celkom úspešný na slovenské partie. Tam boli 2 alebo 3? No, myslím si, že dokonca 3 partie sme boli že za sebou. Že sme sa aj stretli vlastne potom v Amerike vo Flagstaffe, vymenili sme si nejakú výstroj a oni nastúpili po nás. Mali sme veľké šťastie, že sme vlastne vyhrali
tú lotériu, pretože tam sa musí vyhrávať lístok, aby vôbec tam mohla ísť nejaká posadka. Sme splavovali kaňonom, mali sme so sebou jedlo, všetky veci, stány, takže aj preto sme nemohli zobrať nášho syna, lebo bolo to naozaj také náročné, trošku aj fyzicky, aj psychicky, ale myslím si, že za pár rokov by to zvládol aj on. Jedna vec je, že kajakujem si, baví ma to. Druhá vec, že keď sa chcem dostať na nejaký vyšší level, potrebujem tomu dať viacej energie, viacej času, viacej námahy. Bolo to pre teba nejak prirodzené, alebo to bolo niečo, čo si povedala, OK, teraz idem na profi úroveň, tak tréning a idem? A nebolo to úplne prirodzené, pretože ja som predtým síce športovala, ale tak je veľký rozdiel športovať v rámci nejakého krúžku 3-4 krát do týždňa a trénovať 6-7 krát do týždňa, častokrát aj dvojfázové tréningy. Takže na začiatku bolo dosť toho zaprenia a prehovárania a občas boli aj slzy. Tie slzy boli možno by som povedala, že až do konca, pretože naozaj tie tréningy boli niekedy naozaj náročné. Keď sme trávili v posilovni 2,5 hodiny, tak nevždy sa mi chcelo, ale tá túžba niečo dosiahnuť bola omnoho väčšia, takže naozaj ja som tomu vtedy obetovala všetko a bolo to super, že som mala vlastne toho partnera, s ktorým sme tam boli spolu, že sme si mohli vlastne medzi sebou šerovať tie pocity a tie skúsenosti a bolo to ako super. Druhá vec je, že freestyle je na Slovensku malý šport a neexistuje niečo také ako tréner. Čiže my sme sa učili od ostatných z rôznych videí a teda môj muž, vtedajší partner, on bol vlastne už vtedy super športovec a mňa trénoval, hej. Takže on sám seba trénoval aj mňa, tým pádom, že sme boli ako partneri, tak to bolo aj dosť náročné. On chcel, aby som ho na tréningu vnímala ako trénera. Pre mňa to bol stále môj frajer, takže boli tam občas aj hádky, ale my sme sa v osobnom živote nikdy poriadne nepohádali, ale vždy iba na tom tréningu, hej, že keď mi povedal, že choď ešte pridaj, a hovorím, že nejde to, už to naozaj nejde a on na mňa, že musíš, lebo proste, aby si bola dobrá. Takže to boli občas také, teraz pre mňa už veľmi vtipné situácie, hej, ale vtedy to bolo náročné. Ale zase na jednej strane možno dobre, lebo vyhádali ste sa už na tréningu a doma bol kľud. Hej, ako doma sme boli úplne v kľude, takže tie tréningy boli náročné a naozaj my sme trénovali aj 5 hodín denne a trávili sme na tom tréningu veľa času, cestovali sme po celom svete, veľakrát sme trávili viacej v karavane ako doma, takže ono to bolo, pre nás to bolo v podstate aj dobrodružstvo. Bolo to aj to trénovanie, aj tá tvrdá práca, ale bolo to spojené s takým dobrodružstvom, pretože sme videli kus sveta, stretli sme veľa rôznych ľudí, zaujímavých, veľa priateľov a naozaj to boli nádherné spomienky, ako keby som to mohla znova prežiť, tak ešte raz by som si to určite vybrala. Ja často vnímam veľa paralel medzi športom a podnikaním alebo prácou a tým nazvime to bežným životom. Ovplyvnil ťa ten vrcholový šport nejakým spôsobom v tvojom denodennom fungovaní alebo v práci alebo možno v nejakom ďalšom nastavení? No, ja by som to povedala, že asi veľmi. Pretože predtým, než som začala sa vôbec venovať kajakovaniu, tak nemala som žiadnu túžbu nejaké niečo špeciálne robiť a hovorila som si, že musím si vybrať takú robotu, ktorá proste bude dobrá, hej, že pôjdem asi na nejakú ekonómiu a budem robiť niečo s tým. Takže ja som ešte v 3. triede na strednej škole si myslela, že budem maturovať z matematiky a idem na ekonómiu alebo na nejaký manažment. A keďže som v tej dobe stretla môjho muža, tak som sa zo dňa na deň rozhodla, že ja idem na FTVŠ. A vlastne zmenila som absolútne celé to zameranie a celú nejakú moju víziu budúcnosti som zrazu zmenila a zrazu mi to dávalo zmysel, že toto je to, čo chcem robiť a naozaj ja som chcela športovať, preto som išla aj na FTVšku, vyštudovala som trénerstvo a teraz som naozaj aj tréner, čo som v podstate ani nevedela, že budem trénovať, takže trénujem deti, veľmi ma to baví, popri tom sa venujem
ešte normálnej práci, ktorá je tiež spojená s kajakovaním a vlastne s takým kajakovým marketom. Takže ma to udržalo naozaj pri tej vode a v tej športovej sfére, o čom som ani nesnívala, keď som bola malá. Ako mám pocit, že málo ľudí, ktorí sa na strednej škole rozhodli pre nejakú kariéru a v podstate o x rokov neskôr si sadnú a povedia si vlastne, všetko ide podľa plánu. No, bolo to také rozhodnutie na poslednú chvíľu. Vlastne v tom momente som nevedela, či dobre robím, ale proste riadila som sa naozaj tým srdcom, hej, že moja rodina ani o tom nevedeli do poslednej chvíli, že ja to chcem zmeniť, ale ja som naozaj žila tým kajakovaním tak, že ja som si nevedela predstaviť, že by som vo voľnej chvíli robila niečo iné. Že prečo by som mohla robiť niečo iné, keď ja chcem len kajakovať. Proste len kajakovať. Takže ja som všetko zmenila a keď sa na to pozerám spätne, tak som za to veľmi rada, pretože naozaj ma to teraz priviedlo k takým veciam, za ktoré som naozaj veľmi vďačná. Povedz nám niečo teda o tvojej súčasnej práci, hej, lebo na jednej strane vidím, že vlastne si stále pri vode, ak nie na vode, a plus to ešte robíš s kajakmi. Je aj tá samotná práca, je to niečo, nejaké adventure, alebo to už je taká, že nazvime to normálna práca? To už je taká dosť normálna práca, kedy komunikujem vlastne s našimi dílermi a klientmi, ktorí od nás odoberajú kajaky, ale je to pre mňa veľmi flexibilná robota. Viem si zatriediť svoj čas a je to pre mňa aj zaujímavá robota, pretože naozaj mám k tomu vzťah, viem, aj keď niečo odo mňa chcú, presne čo chcú, takže aj sa do toho rozumiem a veľmi ma to baví. Takže je to síce taká robota, kedy musím byť naozaj za počítačom, ale človek predsa musí pracovať, aby mohol aj cestovať. Takže veľmi oceňujem, že naozaj si ten počítač viem zobrať kamkoľvek. Aj keď chodím normálne do svojho ofisu, tak si viem ten čas zatriediť tak, že som aj normálne v robote, zoberiem si aj ten počítač so sebou a v zime sa vždy snažíme ísť niekde do tepla, kde si ten počítač zoberiem a robím odtiaľ tú robotu. Takže toto je naozaj, čo veľmi cením si na mojej robote. Každý vrcholový šport je spojený aj občas s nejakými tými náročnejšími vecami, prípadne úrazmi, prípadne nejakými zdravotnými problémami, ako sa hovorí športom k trvalej invalidite. Ako je to u teba? Darí sa fungovať dlhodobo dobre, alebo to má svoje úskalia? Áno, máš pravdu, profesionálny šport nemá nič spoločné so zdravím, takže aj u nás po tých 20 rokov naozaj v tom vrcholovom športe sa prejavili rôzne zranenia, nejaké občasné úrazy. Ja mám veľký problém s chrbticou, vytlačené platničky, takže na tom pracujem už niekoľko rokov, aby som to vrátila späť, aby som vedela fungovať. Bohužiaľ, freestyle je veľmi náročný a tvrdý šport, hlavne tá chrbtica je veľmi zaťažená pri ňom. Takže momentálne sa nemôžem venovať freestylu, ale stále jazdím na kajaku, divoké rieky a nejaké extrémne kajakovanie. Na druhej strane môj muž tiež má problémy s chrbticou, ale on mal aj rôzne zranenia, takže on mal aj vyklbené ramena, roztrhané svaly. Nie sú to len nejaké úrazy, s týmto cestovaním sú spojené aj choroby rôzne, takže napríklad malária. Ja som mala 1-krát maláriu, môj manžel mal 7-krát maláriu. Takže není to úplne, že by tam bol ten človek v bezpečí. Prináša to svoje rizika, ale na druhej strane je to niečo, čo ťa naozaj teší a čo ti dáva taký ten zmysel toho života. Takže aj napriek tomu, že sú tam tieto rizika, tak človek to chce podstúpiť, lebo je to už taká jeho droga, čo ho robí šťastným. Ak sa vám tento podcast páči, dajte nám follow a like. Je to pre nás inšpirácia na vytváranie ďalšieho zaujímavého obsahu. Na základe tvojich skúseností, čo by si odporúčala ľuďom, ktorí začínajú so športom, či už viac alebo menej aktívne, lebo absolvovala si fotošku, mala si trénera a vedela si plus minus do čoho ideš a zažili sme to viacerí, že síce viem, že mal by som sa rozcvičiť, ale však dneska sa mi nechce, ideme ďalej. Potom prichádzajú tie zranenia. Máš nejakú takú skúsenosť, ktorú by si vedela tak prerozprávať, že ako je to trošku, ako by si to spravila teraz?
Tak samozrejme, teraz som už múdrejšia, ako som bola, keď som začínala. Takže keď sa na to tak spätne pozerám, viem, že by som kladla väčší dôraz na nejaké poriadne rozohriatie, rozcvičenie, prípadne viacej fyzio a možno niekedy neísť cez tú bolesť, pretože naozaj človek, keď je v tom nastavení toho profesionálneho športovca a chce niečo dosiahnuť, tak a má tie dôležité preteky, tak ide pretekať aj cez bolesť, hej. Ale teraz by som asi už trošku viacej zvolnila, netlačila by som do toho tak veľa ako predtým. A viem aj, že by som teraz viacej možno trošku rozumela zase tomu procesu trénovania. Niektoré pohyby by som sa snažila robiť fyziologicky správnejšie, ale všetky tieto vedomosti človek nabere postupne. Takže bohužiaľ, keď som bola mladá, neovládala som to všetko a prišli tie zranenia a nejaké ťažkosti. A teraz, keď trénujem deti, tak sa snažím presne tieto moje vedomosti už pretaviť do toho tréningového procesu a zaťažovať tie deti naozaj tak, aby nemali nejaké veľké problémy. Samozrejme, ten vrcholový šport je náročný a nedá sa tomu vždy vyhnúť, ale treba dbať na to, že to telo je len jedno a proste potrebujeme, aby nás nosilo do konca života, takže treba sa o neho starať. Hovorila si, že mala si kariéru profesionálnej športovkyne, kde si mala sponzorov, kde to nejak fungovalo. Povedz nám, ako funguje v slovenských podmienkach to, že som profesionálny športovec a mám sponzorov. My sme naozaj mali, ja tomu stále akože hovorím, že to bolo šťastie, že to bolo naše životné šťastie. Pretože ten freestyle na Slovensku, to nie je šport, ktorý by bol podporovaný, nie je to olympijský šport, ale my sme sa dostali do programu vlastne európskeho a mali sme európskych partnerov a vlastne mali sme obrovského sponzora za nami, kde sme boli vlastne v tom globálnom týme. Čiže našťastie sme dostali takúto možnosť, pretože keby sme mali len v rámci Slovenska sa uživiť, tak by sme to nedokázali. Takže my sme naozaj mali skvelé šťastie a bola to nejaká určitá doba, keď sme boli my práve na scéne a mali sme naozaj veľké šťastie, že to vtedy fungovalo, pretože potom ako my sme skončili vlastne s pretekaním, alebo teda aj na základe tohto sme my prestali pretekať, pretože ten náš partner zmenil marketingovú nejakú stratégiu, prišli tam nejakí noví ľudia a začali podporovať iné športy. A vlastne kajakovanie oni úplne vyradili zo svojho programu a tým pádom my sme boli nútení si hľadať iné možnosti zárobku a iné možnosti, aby sme teda mohli stále športovať. V mojom prípade to bolo práve v tej dobe, kedy ja som naozaj už končila s tým kajakovaním kvôli zdravotnému stavu a kvôli rôznym iným veciam, ktoré sa mi vtedy nejak naskytli, ale naozaj človek musí mať nejakého sponzora, pretože potom už nedokáže zabezpečiť to, aby cestoval, aby mohol trénovať, aby sa tomu naozaj mohol venovať, pretože človek už není tínedžer, není vysokoškolák, chce si založiť nejakú rodinu, takže potrebuje ten zárobok a nastupuje práca, vtedy už sa naozaj nedá tomu tak veľa venovať. Spomínaš sponzorov a ja si pamätám presne to obdobie, kedy sme dokonca pomáhali na organizácii jedného eventu v Tatrách a vlastne tvoj vtedajší sponzor Adidas naozaj bol brutálne, dali all in do všetkých športov, ktoré mňa vtedy bavili, či už to bol kajak, či už to boli slackliny, lezenie. Aká bola spolupráca s takýmto veľkým sponzorom? Lebo toto je fakt veľká vec, že vlastne čo vám dávali vybavenie, zabezpečili preteky. Adidas bola taká úžasná jedna rodina, outdoorová rodina, pretože naozaj my sme patrili do outdoorového tímu, kde sme sa všetci poznali. Poznali sme tých najvyšších šéfov v Adidase a mali sme veľké šťastie, že jeden z tých najvyšších bol taký jemný vodák. On trochu kajakoval a preto vlastne tam chcel tých kajakárov mať. A my sme s nimi absolvovali rôzne workshopy, organizovali nám aj preteky,
rôzne fotenia. My sme mali oblečenie od výmyslu sveta, čo sme len chceli, hlavne teda tú outdoorovú kolekciu. Ja ešte stále mám doma nerozbalené niektoré krabice a ešte stále z toho vlastne čerpám, ale samozrejme, že nás aj platili. Čiže my sme mali normálny plat, mali sme zabezpečené všetko vybavenie, či už aj kajakové vybavenie, napriek tomu, že to Adidas nevyrábal, tak nám ho kupoval a potláčal nám ho svojim brandingom. Čiže všetky tieto potrebné veci sme my dostávali zadarmo a naozaj sme sa mohli venovať iba tomu kajakovaniu. Nemuseli sme sa strachovať, že by sme nemali vlastne na čom jazdiť a s čím jazdiť. A bolo to skvelé, pretože naozaj oni sa o nás starali ako o hviezdy. Čo málo kde človek vidí, hlavne v tejto dobe, keď chce nejaký sponzoring, tak ide prosiť tú firmu, toho vybraného partnera, či mu niečo dá. Ale toto bolo opačne. Oni chodili k nám a hovorili nám, aký sme my super, akí sú oni šťastní, že nás majú. Takže teraz to už funguje určite inak. Už tam to kajakovanie bohužiaľ nie je. Ale bolo to krásnych 13 rokov, kedy sme tam pôsobili. Ja aj môj manžel, čo bolo neskutočné šťastie, že nás tam vybrali obidvoch. Pretože je to asi dosť rarita, že tam vlastne je manželský pár v takomto vlastne top svetovom tíme a stretávali sme sa nielen teda ako my kajakárska komunita, ale boli tam bikery, boli tam lesci, boli tam base jumpery, rôzne svetové ESA, ktoré doteraz ešte stále poznám. Takže to boli naozaj veľmi pekné časy. Táto spolupráca skončila, ale videl som, že máš nejaké spolupráce s nejakými inými značkami. Ako to funguje teraz? Ako funguje takéto influencerstvo na Slovensku? Lebo malé dievčatka chcú byť influencerky, chlapci chcú byť youtuberi a myslia si, že natočím 2 videá a som hviezda. Ako to funguje v praxi? Tak ono je to také pre nás celkom vtipné, pretože my keď sme mali ešte Adidas, tak v podstate Facebook len prichádzal, Instagram ešte ani neexistoval, až potom neskôr. A vtedy sa tá reklama robila úplne inak. Vtedy to bolo o tom, že my naozaj sme písali články, fotili sme veľa, uverejňovali sme to do časopisov, do teliek a tak ďalej. A oni si to naozaj vtedy cenili. Teraz je tá doba naozaj, ako si spomínal, doba influencerstva. A vlastne ten sponzoring funguje na tom, že propagujem tých partnerov pomocou týchto sociálnych sietí. Ja som sa jednu dobu tomu aj venovala, ale stále mám založené moje profily, ale teraz to vnímam trošičku inak, ale na začiatku tiež som sa snažila, že budem ten influencer a budem sa snažiť prilákať tých partnerov na základe toho, že robím nejaký zaujímavý šport, ale predsa len ten šport je malý, čiže tam to obecenstvo je menšie a nie je to jednoduché vlastne robiť reklamu pre nejakého kajakového partnera alebo pre nejakého partnera, ja neviem, kozmetiku, keď nesledujú kajakári, hej. Pre nich to není zaujímavý proste obsah. Čiže momentálne fungujem tak, že mám nejaké spolupráce s pár, hlavne teda s firmami, ktoré naozaj sa mi páčia, ktoré produkty používam. Ale je to už v podstate v takej forme, takej priateľskej, že my tie produkty používame, spravíme im pekné fotky, hodíme si to na náš profil, ale nie je to, že by som to robila preto, lebo teraz potrebujem nejaké, ja neviem, financie alebo niečo. To je vyslovene len proste také priateľské vypomáhanie, že naozaj my im dodáme tie fotky a vlastne radi používame, že je to také autentické, že naozaj používame tie produkty. A v podstate ja už teraz nie som tak veľmi aktívna na tých sociálnych sieťach, lebo keď tam už niečo dám, tak naozaj chcem tam dať niečo kvalitné, nejaký kvalitný obsah, že naozaj, ako teraz som spomínala, že sme boli v tom Grand Canyone, takže hodím tam zo pár videí, zo pár fotiek, niečo naozaj, čo keď si pozrú aj tí moji kamaráti, tak si povedia, že super, že vidím toto, že boli tam a že môže ma to inšpirovať. Čo by si odporúčila mladým ľuďom alebo v podstate možno ešte deťom, keď rozmýšľajú nad nejakou kariérou športovca, ideálne samozrejme profesionálneho, ale čo si myslíš, že je to dôležité, aby
aby v podstate mali šancu nejakým spôsobom uspieť a vyniknúť medzi ostatnými? No, jedna vec je talent, to je dôležité, ale nie je to tá najdôležitejšia časť, pretože naozaj to dieťa, keď chce, musí si nájsť to, čo ho bude naozaj baviť. To, čo proste bude chcieť robiť a bude chcieť tomu obetovať väčšinu času, pretože tomu športu treba sa venovať naplno a dať do toho naozaj všetko. Ideálne je, keď si nájde dobrého trénera, dobrý kolektív. Bohužiaľ, tí rodičia musia dať do toho tiež všetko, pretože bez rodičov to nejde. Naozaj musia to dieťa podporovať, voziť ho cez víkendy a všade s ním chodiť, plánovať dovolenky podľa pretekov. Takže naozaj tí rodičia hrajú v tom veľkú, veľkú úlohu. A to dieťa častokrát naozaj, keď chce, tak potom sa vie aj samé motivovať, urobiť niečo možno trošku navyše. Nie len to, čo robím na tých tréningoch, ale spraviť si doma nejaký ešte navyše stretching, možno si zabehať. Takže naozaj sklbiť tú motiváciu, ten svoj cieľ a ísť za tým. A nemusí tam byť ten 100% talent, samozrejme, že musí mať predispozície na ten šport, ale naozaj tá tvrdá robota a tá odhodlanosť a potom to ide. Ty si spomínala, že vlastne v tej tvojej disciplíne freestyle ja som párkrát skúšal nejaké triky na bazéne a samozrejme nestal som sa majstrom Európy a nič podobné. Som rád, že som sa neutopil. Ako náročné je to v tom freestyle konkrétne? Ten freestyle je jeden z najnáročnejších športov, čo som kedy vyskúšala. Jednak je veľmi ťažké sa dostať na tú úroveň, že vôbec idem skúšať nejaké triky do toho válca alebo do tej vlny, pretože človek najprv musí vedieť perfektne kajakovať. Dá sa ísť aj na to opačne, že sa učí kajakovať popri tom, ako sa učí ten freestyle, ale o to dlhšie to trvá, hej. Ale ja trénujem decka teraz už asi 4. sezónu na divokej vode, vodný slalom a až teraz sú schopné ísť niečo vyskúšať napríklad aj do toho válca, keby som ich poslala, hej. Čiže najprv treba sa naučiť kajakovať na divokej vode, potom človek môže ísť do toho válca a začať sa učiť pomaličky rôzne triky. Tie triky sú naozaj náročné, môžeme to porovnať k nejakej gymnastike, kedy sa človek učí salto, alebo k surfingu, snowboardingu, kde vlastne robí triky, rôzne premety, rôzne kombinácie a proste ten človek strávi hodiny a hodiny skúšania jedného triku a musí sa ich naučiť, ja neviem, asi 20 minimálne. Ten športový výkon trvá 45 sekúnd, kedy vlastne dochádza k veľmi zaťaženiu toho organizmu na základe vlastne anaerobného zaťaženia, kedy sa vyplavuje strašne veľa laktátu do tela a je to veľmi, veľmi nepríjemný pocit. Po tých 45 sekundách, kedy pomaly pritopený, ten pretekár vychádza z toho válca. Mne tam napadol ešte jeden faktor, ktorý mňa vždy vedel prekvapiť práve na osvedčených známych play spotoch, že tá voda funguje každú chvíľu inak. Vie zapulzovať, vie tam prísť proste niečo, čo ma prekvapí a zase je to celé iné. Áno, je to vlastne outdoorový šport a každý outdoorový šport je nevyspytateľný, pretože tak ako vietor, aj voda stále pulzuje, mení sa to, proste sú tam rôzne podmienky. Takže aj s týmto treba počítať. To, čo mi pred chvíľou išlo, tak teraz sa trošku zmenilo a ide to úplne inak. Hej. Takže je to naozaj taký, že drill. Ja som bol veľmi príjemne prekvapený, keď ste sa tu s Peťom objavili a že ideme objednať Teslu. A ja pozerám, že super, ale zaujíma ma ten príbeh za tým, ako to vzniklo. Hlavne teda iniciátorom tohto nápadu bol môj manžel, pretože v tomto nechávam voľnú ruku jemu. Ja som vždycky iba musela odsúhlasiť, že áno, nie. No a v podstate my sme vždycky mali také väčšie autá, v ktorých sme častokrát aj spávali, keď sme cestovali za kajakovaním, potom sme si kúpili karaván, tým pádom už sme nepotrebovali také veľké autá. A časom sme sa rozhodli vymeniť naše auto, Viano, čiže sme mali dodávku, za niečo trošičku menšie, za niečo, čo bude menej žrať. A v posledných rokoch sme strašne veľa počas dňa šoferovali, pretože sme sa presúvali z domu do roboty, naspäť domov,
odtiaľ na tréning, domov, čiže bežne 150 km našoferujeme a hľadali sme autičko, ktoré bude mať dobrú spotrebu, kde bude nejaká ľahká údržba, ktorá sa bude aj komfortne šoferovať. A teda môj manžel je veľký fanúšik rôznych technologických vychytávok, čiže toto bolo pre ňoho niečo fantastické, že si vie všetko cez počítač naklikať a pozrieť, prispôsobiť. Takže keď sme začali rozmýšľať, že aké auto si vybrať, tak aj keď sme neboli dovtedy nejakí prívrženci nejakej elektromobility, tak už nám to tak nejak v hlave svietilo, že toto je celkom dobrá možnosť. A nejak začal môj manžel viac a viac sa do toho trošku prehlbovať a načítavať si to a vnímať to. Až teda prišlo rozhodnutie, že poďme sa pozrieť teda na tú Teslu a to sme nemali asi robiť, lebo ako náhle sme sem prišli, tak bolo rozhodnuté, že teda áno. A ešte k tomu vlastne prišiel so mnou, hovorí mi, že no, tak ja som chcel túto Model 3 a ja pozerám to, že to je malé. To musíme ísť do väčšieho. Takže bolo vybavené. A čom si sem dneska prišla? Dneska som neprišla na mojej Tesličke, pretože môj manžel dneska viacej našoferuje kilometrov. Ja idem iba do roboty a domov a toto mám po ceste. Takže on má dneska veľa vybavovačiek, takže na Tesle chodí on. Celkom sa doma o ňu hádame. Pretože ja sa vždy ráno pýtam, že ideš dneska niekam? A keď on začne, že no, že neviem, možno pôjdem sem, to ja mám viacej, ja si uberem. Takže celkom to ráno vyzerá vtipne, keď sa nevieme dohodnúť, že kto pôjde s tým autom. Ale musím povedať, že vždy, keď idem ja, tak sa veľmi teším, pretože naozaj je to pre mňa v podstate taký oddych, hej, že veľakrát, keď som chodila aj na tréningy, už po obede, ja som bola unavená. Proste naozaj som bola unavená, dokonca sa mi raz stalo, že ma proste chytal mikrospánok. S tou Teslou nemám problém. Tam ja som není unavená, proste človek úplne inak rozmýšľa a tak veľmi mu to nezaťažuje proste to sústredenie a pre mňa je to veľmi také intuitívne šoferovanie, že naozaj si tú jazdu vychutnávam a není to pre mňa zátres, dokonca aj keď som v nejakej zácpe, tak mi to nevadí, viem proste si oddychnúť a je to veľmi, veľmi pohodlné. Zažila si aj nejakú zaujímavú story s Teslou alebo vtipnú príhodu? Tak na začiatku, hlavne keď ja som prvé mesiace hlavne ja šoferovala, bola som ešte trošku nesvoja, pretože som nevedela úplne čo všetko, ako funguje. Pamätám si moju úplne prvú jazdu do roboty, kedy som chcela vyskúšať autopilota, ale strašne som sa bála. Bála som sa pustiť proste tie ruky z volantu, alebo teda, že iba držať jemne. Naozaj to bolo pre mňa také zvláštne. Potom som zistila, že je tam strašne veľa kamier a keď som cúvala, som zrazu nevedela, že kam sa mám pozerať. Lebo všetko som videla, ale nevedela som, že vlastne bol to nezvyk. Ale na to som si veľmi rýchlo zvykla. A taká úsmevná príhoda skôr z toho, keď chodím nabíjať auto a idem niekde do nejakého superchargera nabíjať, tak zo začiatku som bola nesvoja a stalo sa mi raz, že keď som dobila, tak automaticky som nevedela vytiahnuť tú nabíjačku. Teraz už viem, že musím stlačiť, že zastaviť nabíjanie, ale vtedy som to nevedela. A ja som tam stála 5 minút a pozerala som na to, že čo mám robiť. Volala som mužovi, že čo mám robiť. On tiež ako nevedel mi nejak cez telefón rýchlo povedať, tak som sa tak ako nesmelo obzerala okolo seba a klopkala som vedľa pánovi do auta, že čo mám robiť, že nejde mi vybrať proste tá nabíjačka. Tak potom ma navigoval a odtedy si to už pamätám. Lebo veľa ľudí, keď sa s nimi bavíme o Tesle v rámci nejakých salónov elektromobilov a podobne, tak prídu s tým, že a to ja neviem, to ja by som si nezvykol a to ja neviem, to je moc komplikované. Ako to vidíš ty? Mala si podobný pocit na začiatku a aké je to teraz?
No, ja som bola veľmi prekvapená, že keď som si do toho sadla, ja som sa cítila prirodzene, hej. Že naozaj aj to brzdenie vlastne tou formou rekuperácie bolo pre mňa tak prirodzené, že teraz keď ja vlastne občas mením auta, že idem do normálneho auta, tak zrazu si neviem na to zvyknúť. Proste je to pre mňa úplne neprirodzené, hej. Čiže ja naozaj som si sadla a cítila som sa proste, že áno, takto to má byť a funguje to presne tak, ako ja chcem. Takže to som bola veľmi prekvapená, že to išlo tak ľahučko. A pre mňa je to naozaj, mne to vyhovuje 100%. Hostkou dnešnej časti bola Nina Čonková, profesionálna kajakárka, trenérka a rozhodkyňa a takisto spolumajiteľka Tesly, o ktorú sa doma celkom bijú, takže možno jedna nebude stačiť. Nina, ďakujeme a nech sa darí. Ďakujeme aj pekne. Počúvali ste podcast Drive Tesla Live. Ak sa vám páčil, dajte nám like, dajte nám odber a tešte sa na ďalších zaujímavých hostí.